to vyzerať ako... a všetci aj zo strednej školy, aj neviem kto to všetko, úplne všetci účastníci Európskej konferencie, vítajte na tomto mieste. A ja teraz už dám slovo pánovi, ktorý je tu najpovolanejší, lebo je tu doma, to je pán doktor Beliak, šéf výskumu na Pustom hrade, na Dolnom hrade. Takže poprosím vás. Dobrý deň, srdečne vás vítam na Pustom hrade vo Zvolene. Touto malou braničkou ste sa dostali do hradu. Odtiaľ to začína kilometer dlhý Zvolenský Pustý hrad. Nachádzame sa na najsevernejšom mieste Pustého hradu pri malej bránke pre peších severnej línii Opeňa Dolného hradu. Sme skúmali pred 3 roky tradičnejšie naučný chodník práve touto trasou a bráničku samozrejme nebolo vidno. Len tak zo zaujímavosti sme chceli overiť túto nálezovú situáciu, že či tam náhodou nebola bránka, bránička. No a ukázalo sa, že skutočne, že tí ľudia si tí stáročia pamätali tú trasu, kadiaľ chodili a rešpektovali ten pôvodný chodník aj tú pôvodnú bránku pre peších. V tej vonkajšej časti tam je ešte zachovaný pôvodný kamenný článok architektonický, ktorý tvorí prach tej brány. No a tu si môžete uvedomiť, aké hrubé sú tie predovejké múry, predovejšie opevnenie na Dolnom hrade, ktoré sa dostali na Dolnom hrade, kde sa dostanete nejaký obrovský interiér. Má to tých 13,3 metra pri tej strane a pod nami. My sme už boli až po dokopálnej spolúrobne pôvodného terénu, čiže už máme archeologické nálezy z veže. No a tento rok pôjde táto zvyšná časť súte, pevne verím, tiež preč. Alebo aspoň z veľkej časti, keď sme celá. Ideme vidieť, ako nám bude to časť. Dolný hrad, čo ste boli, čo mu je Beliak rozprával, ten má 0,68 alebo 72, ako sa meria, či vonkajšia vnútorná hradba. No a tieto dva hrady boli postavené, keď si pozriete, tu máte perfektne zvolenskú kotlinu všade dookola. Tam máte Polanu, tam máte Nízke Tatry, no a tu celý sekiem správne, tu máte Kremnické vrchy, tam na horizonte mrakov vidíte Vtáčovské vrchy, Vtáčnik a tu máte Šťavnické vrchy. A my stojíme na pohorí, ktoré rozdeľuje Hron od Kremnických vrchov. A toto pohorie je najseverozápadnejší cip a končí aj Maďarsko, sa to volá Javorie. A na tejto vyvýšenie, na tomto kopci, sa už ľudia od praveku, od nepamäti stávali také kontrolné body, aby mohli strategicky vojensky kontrolovať celú Zvolenskú kotlinu. Nech sa páči, pojdeme tam ako ten ujo stojí, na tú vyhliadku, na tú vartovku a potom sa vrátime naspäť. Tak kúsok len prebehnite sa trošku. To je črep. Z takej nádobky veľké, ktorá mala takúto asi ďuru a složilo to na šošovicu, alebo na hrách, alebo na obilie. A ten remeselník, čo to pálil, čo to robil, si to takým brkom alebo drievkom kľupkal, takéto ďurky. A si to volal, že to je slovanská keramika.
A Slovania vieme, že tu boli od roku 500 do roku 907, keď bola bitka pri Bratislave, keď sa rozpala Veľká Morava. A toto je slovanská keramika, má to pravdepodobne okolo 1000 až 1100 rokov. Víš, v ruke, máš v ruke 1100 rokov histórie. Nepovedal by si, čo? Radšej nie. To sa lepidlo lepilo. Ak pôjdete na Zvolenský zámok, tak tam uvidíte takúto repliku, že keď mali takýto džbán, a nejakí vandali tu prišli, nejakí dobyvateľi, aké to všetko búrali, rozbíjalo sa, spadlo na to, sa to rozbilo a tie črepy ostali na mieste, tak potom archeológovia to zbierajú, keď majú všetky pekne, tak to vedia vylepiť až do pôvodnej nádoby. Na Zvolenskom zámku sa, keď sa pôjdete pozrieť, tak tam sú také dve, na komplet zrekonštruované takéto keramika z toho slovanského alebo raného stredoveku, hej, z ranohorského štátu. No a má to zhruba 1000 rokov a pekne uvidíte celé, ako vyzerá. Tuto je len torzo z nej, alebo vrch. A použilo sa to, ako som spomenul, na šošovicu, na hrách, na takéto strukoviny. A toto bolo z vonkajšej strany, či toto bolo? Toto bolo z vonkajšej strany, no to bolo, takto bol vrch, takto bol len taká pokrievka a takto to išlo dolu, takáto, takáto 10-15 litrová nádoba to bola. No tuto, ako som spomínal, tuto mladým pánovi z Podborovej, a tuto je drtená tehla. A to bola, to potom uvidíme v tej cisterne. Jednoducho oni postavili, keďže tu nebola studňa, tak potrebovali tú vodu. Voda. A keď Mongóli vypalili Zvolen a vyvražili ľudí, bolo panovník Belo IV, ktorý postavil tento hrad. V roku 1043 dneska oslavujeme, alebo toho roku 770 výročie. A keď obnovíme mestské príva Zvolenu, tak potreboval tunak urobiť pevnosť, kde ľudia, ktorí keby sa Mongóli vrátili z tejto celej nížiny Zvolenskej kotliny, sa mali ide zachrániť. Mali pevnosť, hrad, do ktorého sa skryjú a tí Mongóli im neublížia. Ale tí ľudia, aby im vydržali mesiac alebo podľa mesiaca, kým z Nemecka príde vojsko na pomoc, tak museli tu mať čo jesť a čo piť. Jesť si doniesli ovce, krávy, hej, statok si doviezli so sebou, to zarezali, zjedli, ale potrebovali piť aj tomu statku, aby to nezomrelo s medom o 2, o 3 dní, o 4 dní, tak potrebovali aj vodu, obrovskú cisternu alebo obrovský rezervár vody, ktorým by mohli mesiac vydržať, aby mali čo piť a čo jesť, aby to zachránili. A pôjdeme, a toto je tá omietka z tej tehlovej cisterny, aby im tá voda nepresakovala cez tie tehly, tak urobili tú omietku dupľovanú, aby im tá voda tam stála a tým pádom mali rezervár na vodu ako oči. A to ako nosili sem tie ovce a krávy? Zubral si bič a hnal ich pred sebou. Ako pastieri dneska. Keď sa pôjdete dať na družstvo, alebo no, družstvo, ne, nejakú farmu, ako oni preháňajú, ako valasi, keď vidíte ten pásik, ako to je vylámané, vypadané z toho múru, že už tá tehla sa odkrýva, tá omietka postupne padá, lebo mráz trhá materiály, ktoré sú napité vodou. Jednoducho, tá cisterna bola ako rezervár vody, ona mala takúto klembu, tu vidíte, že to tak zvažuje, bola zastrešená ako na Zvolenskom zámku, hej, mala románskú klembu, bola zakrytá tým pádom, tam vody vošlo veľa a tí ľudia sa ráta, že to okolo 2000-3000 ľudí mohlo prežiť ten mesiac, aby sa jednoducho zachránili, pretože rezervár na vodu, takže samozrejme tá voda nebola taká znečistená ako teraz, bolo to chránené, zastrešené, aj filtračné zariadenie, aby aj vodu nemuseli nosiť, aby strategicky využívali. Tak ako vidíte tam tie skalničky, tam boli, tak tam to potom ukážem, ako je to nakreslené maketa, asi ako to vyzeralo na tom billboarde. Tak jednoducho z toho sa rýne zachytávali dažďovú vodu, bola tu filtrácia, mali plátno, drevené uhlie plátno, to je uhlík je dneska aj v umelectve využívané ako najlepší filtračný materiál na bojové plyny a bojové látky. No a už vtedy tí starí ľudia poznali, že drevené uhlíky sú od toho uhlíka prakticky využívajú takisto ako dneska. Týto plynové maske využívajú v tej dobe napríklad na čistení vody. Vo fialovo-rúžovej mytine je zlatka s obsikom Benin. Je to bradatá kolia, je to vlastne, je to náš člen už vyše roka a pol, myslím nejak tak. Zlatka sa venuje tým cvičeniam poslušnosti, takisto by chceli byť terapeuti, ale vlastne Benny je svojou radou určený na pasenie oviec, dajme tomu, alebo teda pasenie nejakého dobytka. Ďalej tu máme Maťa s Dennym. Denny je Jack Russell. Maťa je človek. A Maťa sa s Dennym venuje cvičeniam poslušnosti asi tiež nejakého pol roka, predpokladám, tak nejak to môže byť hrubá. Takže Denny je vlastne náš najmladší člen, čo sa týka tohto zloženia. Uvidíte, ale že napriek tomu, že ešte nie je až tak celkom dospelý,
Bielý, je to ešte také obrastené štenia, tak vie byť takisto šikovný. Obidva tieto psíky sú čistokrvné, no a ja som Lucia, môj psík je Meggy, je to utulkáč, kríženec a ja vám zase ukážem, že aj utulkáči, kríženci vedia byť plnohodnotnými psíkmi a členmi rodiny a že sa vedia naučiť rovnako dobre poslušnosti ako čistokrvné psíky, takže sa netreba báť tej adopcie z utulky. Nebola krenici Mincelňa, Anžel si Karol Robert z Anžu v roku 1328 udelil Kremnici právo razby zlatého dukáta kremnického. A kým sa tie dukáty vyrazili tam, tak tu bol komitátny hrad, tu bola pokladnica z vojenskej veľžupy, kde vykopali zlato, striebro, meď, doniesli sem a kráľovskí razniči tu nagrazili mince. Ale keďže boli špekulanti, krádli, robili falza, tak skúšali urobiť nie strieborné dukáty, ale olovo skúšali zhutniť a na váhu striebra a do olova robiť falošné dukáty. Dokonca našli sa tu aj falošné tie falza, tých mincí ešte nerazených, lebo keď tu išiel panovník, tak tí minciáru, keď im to našiel v ruke, tak im otne ruku. Lebo to bolo veľmi, ako dneska falšovanie alebo kazenie meny je trestné, takisto aj vtedy bolo kazenie mincí trestné. A preto bolo váha kremnického dukáta musela byť taká váha striebra a taká hrúbka striebra, aby tá peniaze mali hodnotu. A keď, ako som spomínal, Karol Robert z Anžu urobil túto veľkú reformu finančnú, tak sa presťahovalo teda do Mincelňa z tejto vežičky do Kremnice. A do tej Kremnici dodneska sa tie mince razia stále. Najstaršia mincovňa v Európe. A my tu máme takúto razicu, pán Karoli, ktorý robil eurodukát, mince, centovky, tak nám urobil takúto razbu. Keď si pozrieť tú razbu, čo je na nej, tak uvedete na nej. Na hrube je kráľ Belo IV. So svojimi insigniami kráľovskými, ktorý postavil tento hrad. Alebo prakticky po mongolskom páde postavil. A ktorý udelil pred 770 rokov mestu mestské privilégia 1943. A na druhej strane je torzo z tohto hradu, keď tu bol iba les. Tak bolo vidno iba bránu, torzo brány. Tak na druhej strane je to torzo tej brány, aby sa aj postavila zvolen. A toto, brat, vidíte, keď vám to švihne podobným kladivom a vyrazí, tak si to môžete pozrieť. Ručná práca. Kremníci gulomety urobia za sekundu 100 mincí. Alebo za minútu. My tu robíme jednu, nie je. Ako sa chce. Zasekla sa, nič, dobre. No a môžete si... No, kúknite, je tam? Vidno kráľovi korunu? Vidno aj bradu fúzy? Kde je? Aj kopiu? Áno. Tak je dobrá razba. Keď nevidno kráľovi bradu, fúzy, korunu, minc, kopiu, tak zlá razba. Tam je aj malý pod lupou tam vidno, že kráľ Hungárie, Kumánie, Dalmácie. Z Božej milosti kráľ. Je tam taký latinský drobný napísaný na tej mince. Je taký istý? Na Slovensku aj áno, ale veľakrát môžete nájsť také lesy, ktoré alebo lesy, alebo poľnohospodárske plodiny, alebo monokultúrne, že jednoducho je potlačená tá biodiverzita v dôsledku toho, že človek potrebuje pre svoju obživu čím ďalej viacej, čo aj poľnohospodárske plodiny, alebo potrebuje využívať tú krajinu na pasenie, dobytka, že jednoducho je vytlačená tá rozdielnosť a mnohé tie druhy jednoducho vymierajú v dôsledku toho, že majú čím ďalej menej miesta na to, aby mohli existovať. Máme aj na Slovensku takéto oblasti? Veľa lesov na Slovensku je pozmenených tak, že je monokultúrnych, že smrek. Ak ste počuli, že v nízkych, vysokých Tatrách veľmi padali, že boli tie aj mizie kalamity, tak to je vlastne aj dôsledok toho, že tá biodiverzita nie je dostatočne. Štát, a môžeme vydávať tie zvuky a hľadáme toho istého, hej, to isté zviera, toho istého druhu a spárujte sa tak dokopy, že príďte jeden k druhému, dobre, a nájdite sa. Podľa toho zvuku. Krá. A musíte ešte brúkať, nie že kto je brúm. Áno.
Však Simče je podľa mňa s tebou. Ja som ráda.